Niekedy nemám šancu vysvetliť všetkým. Pozrite, idem do kina, horolezecký film, boli sme Limit Vertical možno 4-5 razy, hovorili, nepozerali na film, ale chlapci pozerali na farára, jak nedýchal. Lebo to bol náš prípad, hej, to horolezecký prípad, spadol jeden a podstate traja išli, ten sa odrezali to a dvaja sa zachránili. No mňa neodrezali, mňa zachránili. Toto som ja prežíval a preto som ani nedýchal. A naraz farár, poď večernú svätú omšu, čo? Som chorý, kaplan. Hovorí, do keľu, dobrá. Vstávam, povedzme 800 ľudí, ja idem vysvetliť, všetci, hej, dolu hlavu, ale viete čo, ale nás nezaujíma, dolu. Ten farár, ten Žakovský, to je ale drzý človek. Ja vyjdem von a o 2 týždne ma stretne tá pani, povie, to čo to ste, pán farár, tak viete čo, kaplan mi dal správu, že nemôže svätú omšu. Aha, to preto ste stali, áno, z 800 ľudí len jednému som vysvetlil. Všetci ostatní povedia, že som drzý, že som agresívny, no a čo? Nemusím byť slušný. Nemusím byť bontonový. Stačí, keď budem Boží. Beda, keď nebudem ukazovať smer. To je naša parketa. Hej, toto je naša. Ešte poviem toľko. Zabíjame malé deti, to je potrat. Zabíjame starých ľudí, nazveme to eutanázia. A jak som bol vojak, boli sme povinnú, sme mali tú vojenskú službu, bol som u tankistov, tak nás učili zabíjať strednú generáciu a nazvali to triedny boj. Kaj tu, oni si v súlade so zákonom zabíjajú, rozdiel od mojich chlapcov nerobia pokánie. A tento zdvihnutý prst toho obyčajného farára, ten budú vidieť. Všetci títo moci páni. Lekári v bielých plášťoch, ktorí vraždia deti, nevinné. Poslanci, ktorí hlasujú za vraždu, alebo sú zbabelo, nehlasujú, keď majú hlasovať. Ministri, keby to boli prezidenti, premiéri, to je jedno. Európska únia, to je jedno. To je jedno, ja vidím zomierať ľudí. Ja vidím, ja pri nich stojím. A vieme, akí sú maličky, takí maličky. Pán Kufa, hovorili ste o smrti, o tom, že vidíte zomierať ľudí. Áno. Mnoho ľudí, nehovorím, že väčšina sa smrti bojí. Vy to ako vnímate smrť? Pozrite sa, viackrát v živote mi šlo o život. Hej? Keď som spadol v Tatrách z Gerlachu, boli sme v trojke. V 2000 metrovej výške sa otrhol kameň a som pošiel dolu. Zachytil ma kamarát, preto ten film Limit Vertical je mi tak blízky, bo to bol ten náš prípad. Tiež sme v trojke boli, tiež bola jedna žena, vytrhlo sa. A ja keď som rátal podo mnou excenter 3 metre, ten ma chytil. Lenže ten sa stočil, vytrhol a začalo trhať jak gombiky na košeli, všetko. A ja som si bol istý, toto je smrť. Tak vyzerá smrť. Hej, bol som si istý. Hej, a teraz som preletel kolo toho chlapca, dievčaťa a si myslím, mňa ani ľutosť nenapadla. Hlava dubová, ani ľutosť. A som si pomyslel, tak vyzerá smrť, to je konec. Hovorím, Bože, keby si aspoň tých dvoch zachránil. To ma napadlo. On, ten chlapec, pritiahol to dievča ku sebe, to som videl. Potom, jak som preletel, chytil láno a na polovičný lodný ten úzol ma chytil. Chytil ma, zaseklo, teraz sekne láno, teraz do hlavy, teraz seklo, zaseklo, o stenu. Ľavú nohu som mal hneď zlomenú, zavrel som oči a myslel som, že dostanem kameň do hlavy, lebo som nemal prilbu. Svoju prilbu som požičal tomu dievčaťu. Taký frajer som sa robil. Hej. A teraz si predstavte, kamene kolo mňa išli tak, keď Kamzik pustí kameň v Tatrách. To tí, čo chodia do Tatier, poznajú, to ide. Ani jeden kameň ma netrafil. Dol som tvrdo hlavy, ani jeden kameň ma netrafil. Ja som oči, kúkol som dolu a už som sa tam ani nekúkal. Oni ma nevideli. A ten kamarát pribíjal, dal druhú skobu, robil štant a len plačlivo zakričal do doliny. Žiješ? A ja som sa hanbil pred tým dievčaťom fňukať, keby tam nebola, revem na celé Tatry, ale bola tam ona, natoľko som bol hrdý, že jednu dlaň, druhú dlaň a tu do toho som kričal. A oni ma nepočuli, mysleli, že som mŕtvy. A znova zakričal, Mároš, žiješ? Hovorím, žijem, čo nič nehovoríš? Hovorím, rozhombaj ma, tu ma kuštík v ohni na tom lane, tak 3 metre, 4, 5, tak ma rozhombal na takú rímsu, hovorím, spust mi Silvu. Spustil to dievča ku mne, ona sa rozplakala. Hovorím, čo ti je, Mároš? A ja hovorím, nič, a tá krv, to je nič, to sú len škrabance. Nohu mám, fúčaj, kúkaj, žmurkám, kývem, všetko v poriadku. 13 hodín ma dávali 6 horolezci dolu. Ten kamarát išiel po, nechcem urážať ženy, Bože chráň, ale ona bola slabá, nevedela mu pomôcť, tak musel ísť on sám po pomoc 6 horolezci, 13 hodín. 13 hodín ma dávali dolu, to bolo dosť dlhá doba, aby som si uvedomil, na čo sme tu a kam vlastne kráčame. Povedz mi, na čo sme tu. Nevieš, na čo si tu? Nevieš, kam kráčaš? Na čo chodíš do školy? Na čo byť dobrý? Na čo sa vôbec ponáhľaš?
A keď som zmizol do seminára, sa pýtali, Maroš, už vieš, na čo sme tu? Jasné. A vieš, kam kráčame? No jasné. Na čo sme tu? Aby sme maturovali z jediného predmetu. Z ktorého? Z lásky. A kam kráčame? K láske. Ak to není pravda, som najväčší cvok pod slnkom. Prečo som sa dal zavrieť na doživote s prostitútkami, s vrahmi, s alkoholokmi, s narkomanmi? Prišiel chlapík, ktorý mi povedal, ja som Azam z Palestíny. Hovorím, skáde ty si? A čo tu robíš? 10 rokov dozadu asi, alebo koľko. Hovorí, neviem, v ktorej arabskej zemi tam žil džihad, sveta vojna, sever, zavreli, on cez juh ušiel. A má to, čo tu, ako, a hľadajú ťa, hej, si myslím, no to budeme mať prúser aj my. Hovorím, vieš čo? Hovorím, ty si Mohamedan však? Hovorím, áno. Hovorím, počúvaj, nikto sa ti nebude vysmievať. Ja som tu hlavný šéf, vyprázdnim ti izbu, keď sa budeš chcieť modliť k svojmu Bohu, spokojne tak urob. Ja som za rukou toho, že nikto ti neublíži, ani sa z teba nebude smiať. Hovorím, teba tvoja matka naučila tú istú bytosť volať Allah a mňa Boh. Boh nedovolí, aby sa úprimný človek stratil. Ak úprimne hľadáš, len prídeš z druhej strany na ten istý gerlach. Ja verím, že sa tam stretneme. Hej, a on, jak odchádzal, hovorím, dám ti nejaké peniaze na cestu. Nie, farár, nikdy som nečakal, že ma tak príjmu na katolícku faru. Vieš čo, Azam, nepýtam sa te, kde ideš. Hovorím, vieš prečo? Keď prídu tu, no a vieš, keď ma dobijú do modra, nie som taký hrdina, že by som nevyspieval, kde si. Ale keď ja neviem, kde ty si, tak to som mňa nevytlču. Nepýtam sa, kde ideš. Nech ti Pán Boh žehna. Plakal strašne, podali sme si ruky, odišiel, z Košic mi napísal perfektnú pohľadnicu, škoda, že som si ju nenechal. Rímskokatolická fara, farár Marián Kufa a pod tým text, nech teba aj tvojich chlapcov žehna všemovci Allah. Nedávno tu bol pár dní dozadu Kanaďan. Prišiel, vedel o nás a povedal, že on pochádza zo Slovenska a vedel, že nejaký farár tu sa stará o toto a on hovorí sám svoj príbeh, ako odišiel do Kanady, hej, a ako neveriaci odišiel a naraz ako v tom Toronte išiel a pozerá teraz a len tak vošiel do kostola. A hovorí, vieš, bol to katolický kostol, potýkali sme si, tak sme sa aj tak rozprávali a on hovorí, a vieš, a ja som prišiel na Slovensku a chcel som ťa vidieť. Ja som si do Kielu, tak mňa volali teraz od roboty tam, som si, no teraz, no čo mám ti ako povedať? Hovorím, vieš čo, nedávno bolo 3 kráľov. Hovorím, počul si o 3 kráľov? Počul. Ja ti niečo poviem. 3 králi. Hej, či 3 mudrci, už to nazvi, jak chceš, bo to tam je kopec aj legend. Tá pravda je tam jasná, v Evanjeliu. Čo tam je pravdivé v tom príbehu? Že Ježiš Kristus, druhá božská osoba, je pravý Boh a pravý človek a prišiel na svet a narodil sa v maštali, keď Boh zostúpil. To je prvá pravda. Druhá, vlastní ho neprijali. Vlastní. Tí moci páni čakali, že sa narodí Mesiáš na hrade. A kňazi asi v kostole. Omyl. Maštali. Nebol podľa ich predstav. A tretie, pravda, našli ho pohania. To je dobrá správa pre teba. Oni ho našli. A obyčajní jednoduchí pastieri. Prečo? Čo myslíš? Neviem. Ja ti poviem. Pretože boli úprimní. Dívaj sa. Jeden išiel, to sú rôzne už legendy, skáde boli. Či od Mongolska, z Perzie, jeden od Indie a jeden z Afriky desi. Čo je také, že stretli sa zrejme pri mŕtvom mori a nasledovali hviezdu. Akú hviezdu? Vtedajšie poznanie súhvezdí ryb, silná hviezda. Súhvezdie ryb bolo súhvezdie, patrilo Izraelu. Hej. A teraz hviezda kráľov, hej, Saturn a hviezda Židov Jupiter. Hneď by povedal zakladiak, stop, jaké súhvezdie ryb? Hej. Saturn a Jupiter sú iba planéty, žiadne hviezdy. A to je normálne, že tie hviezdy, ak idú kolo Slnka, raz sa prekryjú. Jaké spojenie? To je normálne. A mal by pravdu. Inými slovami, preložím to do ľudovej reči. 3 mudrci, 3 králi sa vedecky mýlili. Vedecky. Ale nezmýlili sa teologicky. Prečo? Lebo boli nenormálne úprimní. Oni hľadali pravdu a ja neverím, že niekto úprimný, náš spolubrat, neveriaci alebo inoverec, neverím, že by sa stratil. Boh by bol nespravodlivý. Boh by bol nekonečný. Jak by to bol, že ma stvoril ako katolíka a teraz jakú ja mám výhodu, alebo jak som si to ja zaslúžil? Alebo jak si ten nezaslúžil, že je Žid, Mohamedan, neveriaci? Jak si to on zaslúžil? Hej? Hovorím, no a teraz predstavte si, ešte poviem to. Prišli, hviezda sa stratila pri ľuďoch, na hrade tam, v Jeruzaleme. Herodes, pri neúprimných ľuďoch naraz strácaš smer. Hej?
A teraz, keď tí ľudia začali a teraz počúvali ďalej, čo hovoria tí kňazi, hej, prorok Daniel hovorí 70 ročných týždňov, či to je 490 rokov, aj Micháš hovorí, aha, a ty Betlehem, aha, hoci najmenší z judejský, tam tebe, hej, má sa nejaký Mesiáš. Oni zbystrili pozornosť a kde? Betlehem. Pošli do Betlehema, našli Ježiša. Títo poháňa pred ním kľakli. Oni pred ním kľakli. Oni sa pred ním pokorili, stal sa obrovský zázrak. Keď ty klakneš pred Kristom, mení sa tvoj software, program. A mňa až tak nezaujímajú tvoje hriechy, poklesky, tvoje úspechy. Ukáž mi svoj software. Ja chcem prečítať tvoj program. Aký program? Chcem byť dobrým otcom, Pane. Som slabý, ale chcem. Chcem byť dobrou matkou. Chcem byť dobrým kňazom. Chcem byť dobrým politikom, ministrom, poslancom, prezidentom. Chcem. Netvrdím, že budem, len chcem. Takíto ľudia nájdu Boha, kľaknú pred ním, pokoria sa a menia sa. Títo traja králi, keď klakli pri jasliach, zmenili software, inou cestou sa vracali naspäť. Už nešli na tú istú cestu. Vidíme? Boh nedovolí, aby sa úprimní ľudia stratili. Bola by to obrovská krivda, že Boh by ich trestal za to, za čo oni nemôžu. Mnohí naši priatelia, neveriaci, inoverci, budú žiariť jak hviezdy na nebi a budeme prekvapení. Kto to je tamten? To je Žid. A tamten? Mohamedan. A tamten? To je ten ateista z druhej ulice. A tamten? No, to je tamten českobratský. Alebo to je Luterán. Vážne, a jak to? Lebo boli nenormálne úprimní. Boh nedovolí, aby sa úprimný človek strátil. Ak by toto Boh dovolil, tak bola by to obrovská krivda. Keď som to povedal pred 5 rokmi, tak ma hnali pred biskupa. Pred rokom to povedal pápež a mi kamaráti hovorí, počúvaj, pápež ťa asi počúval za dverami. Takže tak asi vidíte. Tak je to.